Trenčianského. Posadajte si do svojich poslaneckých lavíc, nahradte tých, ktorí zneužívajú mandát. Pretože ten mandát sa dali na to, aby plnili volebné programy. A nie na to, aby sa rozkrádalo, ničilo a zbedačoval národ. Tak konečne nech tam sedia poriadni slušní ľudia a ukážme im, že sa vieme aj lepšie správať ako oni. Slušnejšie. A máme na to, aby sme skutočne vyriešili a pomohli dôchodcom. Minule som pozeral dokument o SNP a povedal tam ten, za čo sme my bojovali. Za toto, aby sme takto žili, aby nás okupovali. A žiadal dokonca radšej eutanáziu, nech mu dajú, pretože tu sa nedá žiť. Takže využíme svoj ústavný článok 32, právo na odpor, keď nám je upierané právo existovať, je nám upierané právo slobody prejavu, sú nám upierané ľudské práva. Tak sa nedajme a ukážme im, že sme občania, ktorí majú hrdosť a nevzdajú sa. Sme Slováci, národ, aj ostatné menšiny, ktoré k nám patria ako občania. Takže tu sme a ukážme, že my, aktivisti, nie sme žiadni vyvrheli, nie sme žiadni provokatéri, ale chránime si seba, svoje rodiny, budúcnosť. Čo necháme deťom? Otroctvo? Dedičstvo otroctva? Nie. Tu nech konečne zaznejú slová pravdy, lebo oni sa boja pravdy a boja sa nás. Takže využíme možnosť a ukážme, že my sme národ a občania.